Dámy, páni, dovoľte, aby som zahájil dnešné vedecké podujatie z tej úlohy, ktorá mi bola zverená na katedre a organizátormi, aby som vyvinul koordinačnú iniciatívu smerom k zorganizovanému tomuto podujatiu, ktoré sa bude venovať otázke poradenstva, špeciálne poradenstva v etike, respektíve možnostiam poradenstva v etike v súčasnosti. Chceli sme osloviť hlavne tých ľudí, chceli sme osloviť hlavne tie osoby, osobnosti, ktorých táto problematika nejakým spôsobom oslovila, vnútorne oslovila, odborne oslovila a ktorí sa chcú prípadne v budúcnosti tejto špecifickej oblasti venovať. Preto vítam všetkých tých, ktorí toto pozvanie prijali. Som rád, že máme tu zastúpenie hlavne mladých ľudí, máme tu zastúpenie z praxe, máme tu odborníkov na oblasť poradenstva, koniec koncov pani docentka Oravcová ako odborníčka na túto oblasť nielen pôsobí na univerzite, ale prijala aj osobnú garanciu nad týmto podujatím. Takisto pani docentka Čierna, ktorá sa vyznačuje práve tou osobitosťou, že aktívne a úspešne pôsobí v oblasti implementácie noriem ISO kvality a taktiež je významnou odborníčkou na našej univerzite. Som rád, že v tejto garancii vystupuje aj pani docentka Palovičová, nielen ako zástupkyňa akadémie, ale aj pracoviska, ktoré taktiež oblasť etiky vyučuje, oblasť etiky podporuje vo vzdelávacom procese, vedie doktorandov a mnohých mladých vedie tiež týmto smerom. Takže táto garancia, ktorá má vyjadriť istú kvalitu alebo isté odborné zázemie, dnes vlastne bude prezentovať nejaký interdisciplinárny dialog, diskurs, ktorý sme nazvali všeobecne workshopom. To znamená, uvítali by sme nielen nejaké teoretické pohľady, nejaké akademické vstupy, ale aj výmenu skúseností, námety, nápady, inšpirácie do budúcnosti. Preto sme toto podujatie nazvali workshopom a očakávame, že to bude voľnejšie stretnutie ako len prezentácia svojich alebo našich referátov. Organizačne ho zabezpečuje tým hlavne mladí kolegyne, kolegovia, asistenti alebo prípadne doktorandi, ktorí prijali taktiež túto rolu a tým, že sa venujú tejto problematike, taktiež dali najavo, že im na tejto oblasti osobne záleží. Záštitu nad podujatím prijala pani rektorka našej alma mater, profesorka doktorka Beata Kosová, CSC kandidátka Vietra, doktorka Honoris Causa a zastupuje ju dnes pán prorektor, ktorého taktiež srdečne vítam, pán profesor Holec, ako zástupca zároveň vedenia UMB. Vítam kolegov, aktívnych účastníkov zo slovenských aj zahraničných vysokoškolských ustanovizní. Ešte čakáme, že prídu kolegovia z Poľska, slúbili, že sa dostavia do 10. hodiny, pravdepodobne niečo zdržalo. Samozrejme aj záujemcov z praxe našich študentov, ktorí sa touto problematikou chcú do budúcnosti zaoberať. Tým vlastne naše podujatie nadobudlo nielen akademický ráz, ale aj som povedal, taký praktický efekt, praktický účinok a možno aj nejaký efekt smerom do budúcnosti, pretože radi by sme na základe dnešného stretnutia iniciovali niečo, čo by ustanovilo inštitút alebo subjekt, ktorý by sa venoval koordinácii tejto špecifickej oblasti. Pasívnou účasťou zvyšujú renome tohto podujatia niektoré významné osobnosti zo zahraničia. Univerzita výskumných inštitútov, či zo Salzburgu, teraz Rakúska, z Dánska, Anglicka.
ktorí ponúkajú svoje stanoviská formou posterov a môžu taktiež poslúžiť ako isté námety do diskusie. Tie postery sú zvesené tu na prezentačnej tabuli. Zostrih z našej akcie chceme zverejniť aj v médiách elektronickou formou, takže veríme, že získa okrem aktuálneho komunikačného priestoru, ktorý tu vznikne, aj širšiu publicitu a dostupnosť verejnosti. Poprosím účastníkov, ktorí budú vystupovať a neprajú si, aby boli zverejnení v médiách, aby nahlásili, aby oznámili docentovi Ďurčíkovi priebehu podujatia, že si takéto zverejnenie neprajú. Touto variabilitou a tematickým záverom chceme šíriť naše názory z workshopu, rozvíjať diskusiu o tejto závažnej tematike. Uvítal by som, aby sme si vytvorili takú malú komornú agoru, pretože nie je nás veľa, máme možnosť sa vyjadriť, každý má možnosť vyjadriť svoje stanovisko. V priebehu celého dňa až do tej 4. hodiny, kedy rátame, že sa toto podujatie ukončí. Takže bude tu priestor aj pre voľnú diskusiu a verím, že nájdeme také originálne podnety, ktoré by posunuli otázku poradenstva v etike o krôčik alebo o výrazný kus dopredu. Teda táto agora by mala predstaviť výmenu názorov, stanovisk. Mali by sme hľadať tú spoločnú cestu v oblasti etického poradenstva, ako ho uplatniť v praxi, ako ho presadiť v spoločenskej oblasti. Vážení účastníci, týmto našim stretnutím na poradenskú problematiku a inštitucionalizáciu etiky sledujeme aj ďalšie dôležité ciele. Podľa mňa by sme mali týmto podujatím pripraviť akúsi novú platformu, akúsi nové východisko pre etické poradenstvo ako špecifickú oblasť na Slovensku, ktorá by mala mať teda nejaké špecifické poslanie na Slovensku. Aby mala priamy dopad na prax a aby sa vyprofilovala ako profesijná a uznávaná oblasť. Chcem otvoriť teda túto diskusiu na našej univerzite v rámci našej katedry a rád by som bol, aby sa šírila po celom Slovensku a získala celonárodný, taký širší celonárodný charakter. Samozrejme, radi sa dáme inšpirovať zahraničnými skúsenosťami, preto sme prijali aj túto pasívnu účasť, námety zahraničných odborníkov. Ale tým, že sme vlastne chceli skôr otvoriť diskus na Slovensku, u nás, vnútorne si ho riešiť. Rozhodli sme sa, že bude v slovenčine, bude v prvom rade vyjasnením si tejto otázky na našej pôde. Bol by som rád, aby sme si rozdiskutovali a ujednocovali názory z tejto oblasti s dôrazom na etické poradenstvo a samozrejme nehali sa inšpirovať kolegami, ktorí majú v tom už obrovské skúsenosti, hlavne psychológovia. Dali sa poučiť, aby nám ukázali tú cestu, aby nám ukázali tie podobnosti, prípadne aby nám napomohli v tej profesionalizácii, kultivácii tohto typu špecifickej činnosti etického profesionála. Radi by sme ukázali, ako je možné túto problematiku, teda poradenstvo a etiku presadiť v inštitucionálnej podobe, hlavne pri implementácii normy ISO 26000. Teda opäť uvítame inšpirácie, námety, návrhy a vôbec diskusiu k tejto otázke a verím, že pani docentka Čierna nám dá nejaké inšpirácie, ktoré by podnetili a motivovali našich odborníkov k takejto účasti. Jednoducho chcem otvoriť túto otázku ako prvé pracovisko alebo prvú tematickú oblasť, ktorou sa zaoberá etika u nás. Otázku, ktorá by mala potom byť rozvíjaná do nejakej inštitucionálnej a nejakej profesionálnej podoby. Chceme, aby sa naši absolventi, aby sa naši študenti, doktorandi a vôbec aj zamestnanci, ktorí sa touto problematikou zaoberajú, stali potom odborníkmi v tejto oblasti, respektíve presadzovali sa v tejto oblasti.
Musíme však určiť, aké kompetencie, aké znalosti, aké zručnosti by mal mať takýto špecialista. Pre nás ako pedagógov je to výzva smerom k tomu, čo máme učiť, ako máme učiť našich študentov, ako viesť našich doktorandov, teda ako ich pripraviť pre túto praktickú činnosť, pre toto praktické poslanie. Posledné, čo chcem zdôrazniť, a bol by som rád, aby tu vznikla aj nejaká diskusia, respektíve názory a námety na túto otázku, je otázka vzniku samostatného subjektu, vznik samostatného akéhosi inštitútu, ktorý by reprezentoval túto špecializovanú činnosť, teda etické poradenstvo alebo etickú expertízu. Či by ste prijali, či by ste boli ochotní aktívne participovať na takejto iniciatíve, ktorá by viedla k vzniku nejakej asociácie a najlepšie komory, ktorá by garantovala istú kvalitu, istú profesionálnu kvalitu, istú profesionálnu úroveň tohto typu poradenstva a tej odbornej kompetencie pre túto činnosť. Aby som bol, aby vznikol subjekt a inicioval by som takúto situáciu. Dokonca by sme mohli byť aj koordinačným pracoviskom alebo tým subjektom, ktorý by koordinoval túto činnosť v celoslovenskom meritku a bol by partnerom pre vládu alebo pre seriózne štátne inštitúcie. Mohli by sme iniciovať vznik napríklad etického auditu, zákona o etickom audite, ale aj ďalšie dôležité nástroje, ktoré by mohli poslúžiť zvyšovaniu kvality tohto etického prostredia na Slovensku. Jednoducho musí tu vzniknúť taký subjekt, ak chceme byť partnerom. Ak chceme byť partnerom štátnych inštitúcií a chceme presadzovať etiku v praxi. Takže bol by som rád, aby sme sa vyjadrili aj k tejto otázke. Ako vidíte, zámery sú dosť odvážne a možno ani ten priestor, ktorý tu máme, tých 8 hodín približne, nám neumožní dopodrobná a úplne uzavrieť všetky otázky. Samozrejme, to ani neočakávame. Rád by som bol, aby však vznikol nejaký konsens, diskurs a konsenzus v týchto otázkach, aspoň na tej prvotnej úrovni. Znamená istá zhoda, istá spoločná predstava, ako by sme išli v tejto oblasti ďalej. Chcem vyjadriť zároveň presvedčenie, že vás budú námety a diskusia inšpirovať nielen vo svojej akademickej, teda vo vašej pedagogickej práci, ale aj prípadne v praxi. Toľko z mojej strany na úvod. Teraz by som si dovolil dať slovo pravdepodobne pánovi prorektorovi, ak by bol ochotný v tejto fáze prijať túto rolu a samozrejme zastúpiť svoj názor z pohľadu univerzity.